Pozeráš sa na Dubai Frame. Stavbu vysokú takmer 150 metrov, ktorá je kompletne zaplnená 4000 dronmi a vytvára screen väčší než akékoľvek kino, aké som kedy videla. A čo sa na nej hrá? Tetris. Presnejšie Red Bull Tetris World Final. Do Dubaja pricestovali víťazi z viac než 60 krajín sveta, aby bojovali o titul majstra sveta. Atmosféra bola úplne šialená a to som to celé mohla sledovať spolu s otcom Tetrisu. Aj my sme tam mali svojho zástupcu, nášho Slováka Migiho, a síce nepostúpil ďalej, Snaha bola, no tak úroveň hráčov je extrémna, takže... ale skončil v top 64 na svete, čo je brutálny úspech. Najprv veľká show, potom samotné hry a úprimne ani my sme netušili, že chalani budú priamo z pódia ovládať tieto drony a celý Dubai Frame. Večer sa ešte vystupňoval, okrem dronov hral aj nádherný orchester a celé to vyvrcholilo ohňostrojom nad... Večer sa ešte vystupňoval, okrem dronov hral aj nádherný orchester a celé to vyvrcholilo ohňostrojom nad týmto Dubai Frameom. Tak čo, držal by si palce Peru alebo Turecku? Napíš mi dolu do komentárov.